Takže, čo sa ide, moje meno je Nano LP a vítam vás u takého netradičného videa. Ja viem, bude to informačka kvôli tomu, ako veľa z vás mi hovorí, veľa z vás mi pod komentár nič nepíše. A o tom som chcel sa dneska baviť, kvôli tomu, ako chcem, ako s nimi niečo napísajte pod ten komentár a pod to video. Ja viem, sú tam iba dve videá, rozumiem vám. Ale ja sa to chcem snažiť, ale nejak to nejde proste. Keď nemá teraz čas chodiť do školy a ja mám dosť veľa času. Chci rozjeť takú menšiu sériu, čo sa bude volať Crafting Dead. A ešte chcem do budúcna, chcem rozjeť aj sériu Last Experimental. No a čo sa tu bude odohrávať za zajtra, to bude presne 10.4. bude na mojom kanáli NanoLP, bude prvé video z Crafting Deadu. Dúfam, že sa vám táto séria Crafting Dead vám sa bude páčiť. A ako bude sa vám páčiť, dúfam, že tam dáte presne ako tam padne tých pár lajkov. A ešte chcel som vám povedať, budeme ešte dělat s kamošem do budúcna, do budúcna ešte budeme chcieť robiť aj v Minecraft filmy, skeče a tak. A budem robiť aj nábor, kľudne sa tam pôjdete kúknúť do popisku videa, do tohoto popisku videa napíšte váš vek, bereme 11, 13, môže tam byť aj 12, 11, 12 a 13, môže tam byť aj ten 14 rokov presne a musíte mať buď Skype, TeamSpeak, nemusíte mať originál Minecraft, dúfam, že budete mať nejaký kvalitný mikrofón a ešte toto, že ako máte nejaký kvalitný mikrofón, tak budeme sa baviť o tom na Skypeu. Skype taktiež musíte tam mať buď TeamSpeak alebo Skype. Ako nebudete mať Skype, tak dúfam, že budete mať ten TeamSpeak. Ako nebudete mať TeamSpeak, aspoň aj Skype. Ako nemáte ani jedno, tak buď to stiahnete, alebo nebudete v tomto náboru. Ozvite sa mi po toto video, ako kto chce toto náboru. Budeme brať asi tak cca 3-4 ľudí. A dúfam, že by sa vám aj páčiť hudba. Je to hudba zo Silvestrovského špeciálu od Goga. A ešte, ako dúfam, že budete to počuť, ako to budete počuť, prepačte, omlouvám sa vám. Tak a ešte toto chcem s vami ešte povedať, že v blízkej dobe som chcel natáčať aj 7 Days Today, ale nebude to až v blízkej dobe, to asi v budúcnosti. A ešte toto, že budem natáčať Crafting Dead, nebude to plynulý, voj tomu, ako teraz natáčam na takom strašnom nodu na počítači a to vám bude sekať. Dúfam, že to budete odpúšťať. No a to som vám chcel ešte povedať, prepáčte za Skype, a to som vám chcel ešte povedať, že budete aj vy, ako budete mať nejaký ten kvalitnejší mikrofón, budete ešte mať nábor, ešte pôjdeme mať ešte tí ľudia, ktorí chcú ísť do tohoto náboru, nemusíte mať originál, môžete mať originál, dúfam, budete mať kvalitný mikrofón, Skype, TeamSpeak, ako nemáte ani to, tak dúfam, že budete to musieť buď stiahnuť, alebo nebudete v tomto náboru. A ešte toto, že budete aj s nami natáčať aj budete natáčať s nami aj Crafting Dead, aj s mojimi kamošmi, a kamoši sa budú sa vybrať tak, ktorý bude mať kvalitnejší mikrofón na Skypeu. Prepáčte, aby ste to počuli tak. A ešte toto, že musíte ma brať, budete to musieť brať s rezervou, že budem niekedy nadávať, ale to budem dúfam menej brať
A prepačte, ako budete počuť niekedy rageovanie, to bude z mojich kamošov. A takže ďakujem, ako ste si, ďakujem, ako ste si budete kúkať toto video, dajte like, dajte odber. A kto nemáte odber na tomto kanáli Nano LP, tak tam ho určite hoďte. A u ďalšieho videa, čau.